Takže aktuálne môžeme počuť tvoj nový single a teda aj vidieť tvoj nový klip. Aký je, o čom je a ako sa natáčal? No, tak je to pravda. Klip sa volá, respektíve pesnička v bublinkách, čiže je taká trošku romantická, ale zároveň aj symbolická. A čo sa týka toho natáčania, tak bolo veľmi zaujímavé, pretože som ho natáčala síce v letných šatách na boso, ale v septembri a potom v novembri, takže v totálnej zime. Ale perlička, že som dokonca neochorela, takže asi silná imunita. Ale videoklip veľmi zaujímavý, myslím, že sa bude páčiť aj divákom. Keď spomíname videoklipy, kde točíš radšej, v interiéri alebo teda v exteriéroch? Vieš čo, tak závisí asi od toho, že aký je to videoklip, aká je jeho téma. Tento bol natáčaný vyslovene iba v exteriéroch a v lese a potom pri jednom veľkom jazere v Rakúsku. Takže to bolo pre mňa také veľmi zaujímavé, nakoľko tam vlastne aj pri tom jazere sa objavím vo vani plnej bubliniek. Kto všetko ešte okrem teba v ňom účinkuje? Ešte v ňom účinkuje zo pár mojich priateľov, ktorí sa tam objavia ako také ďalšie bytosti namiesto mňa, dá sa povedať. Taká symbolika je tam, že nielen, teda všetci sme krásni, bez ohľadu na vek a na to, že na ako v skutočnosti vyzeráme, či sme chudí alebo pribratejší. A okrem toho sa tam ešte vyskytujú dva krásne psy. Aké sú tvoje najbližšie teda hudobné plány? Čo ťa čaká tento rok? Tak najbližšie plány sú jednoznačne hlavne promovať videoklip, pesničku, ale mám už vlastne prichystaný ďalší single, ku ktorému tiež budem natáčať videoklip. Tam to bude príbehový videoklip, takže to bude také zase o niečom inom. Čo nový album plánuješ? Nový album určite rada by som, zatiaľ to skôr touto formou singlov chcem uberať. A keď bude dostatok materiálu a keď budem pripravená na to, že chcem teraz ísť na ten nový album, celé to dielo spraviť, tak určite pôjdeme do toho. Koncertujem rôzne po Slovensku, aj často teda v Bratislave, keďže tu pôsobím a vlastne žijem, aj som sa tu narodila. Tak v podstate priebežne na mojej stránke ankrepkova.sk sú uverejnené koncerty, kde ma môžu vidieť.